Čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa. Dnes si zahrajeme Fortnite Reloady a povieme si aj čo pridali a čo odstranili a prečo dali preč ranky. Takže ja to nebudem zdržiavať, poďme na to. Tak a teraz na úvod by som sa vám chcel poďakovať za dosiahnutie 21 odoberateľov a áno, jak som slúbil, plánujem ten špeciál s vami, takže môžete sa na to veľmi tešiť. A teraz si povieme, že čo pridali a čo odstranili. Tak, ako prvé... Nie. Nie. Bro. Takže nič ste nevideli, no to je jedno, ale pridali nám tieto zbranie, čo práve vidíte na obrazovke, takže tieto dve pumpy, tieto M-ky, tieto dve pištolky, no toto je smrečko, katanu, heal, crashpad a nakoniec heavy snipu. No, za mňa je najlepšia tá heavy snipa, lebo v kuse som mal rád snipy, aj doteraz ich mám rád a wow. Toto tu MK, neviem či tu bola, mi napíšte do komentára, to som nezistil. Ale je podľa mňa celkom dobrá, kedysi som ju nemal rád, ale je dobrá podľa mňa, teraz hráme väčšinou v kreatívoch. A tento typek, no. Kde on ide? A on je tu hore na 100%. On má ruketu. A tu je toto nová pumpa, jakú mám zomrieť. A. No. Dá sa, není zlá, tu je názov tej pumpy. Ako, pamätám sa na ňu, ale neviem, či podľa mňa nebola až taká dobrá. No, možno modrú verziu by som jej zobral, ale zelenú nie. No, Havok. Táto je lepšia, typek. Čo skúša? Aha. Dobre. A ešte som zabudol povedať, že odstranili nám tú najlepšiu zbraň. Mamut pistol, bohužiaľ, už nie je v reloadoch. No, za mňa to bola najlepšia zbraň, ktorá kedysi bola vo Fortnite, ale musela niekedy odísť. Ale mám katanu, ktorú pridali. Neviem, či pridali aj epickú, môžete tiež napísať do komentára. Ale som mi to pridal iba modru. A kde je typek ako? Asi tu dole, nie? A tu. Čo ako si myslel? No ako Handingo našťastie ešte nechali. Ale možno ešte odstrania. No ako... Ani sa nečudujem, že ho odstranili, keď pridali heavy snipu. Aj keď mamut je lepšie než heavy snipa. A... škoda, no. A zabudol som ešte povedať, že rank odstranili kvôli tomu, lebo to asi všetci viete, bo už to je možno pol roka ten istý. Takže ani sa nečudujem. Jo, ten typek má také šťastie. Čo tak malo skáčem, nechápem. Aha, zóna. No kde je ten typek? Aha, on už je dead. Fajne. A tu je. Môj hej, nevadí. AFK typek. Nice.
Jak 30 apek mám. Fajtite medzi sebou. Týpek mi obral 180 apek. On tak. Aha, to sú NPCčka. To boli iba boti, slabí. Keby vystrelili je po mne. Joj. Co sú to tam minička? Dobra, kde sú typci? Je lame. Škoda, že ho nevidím. Čo robím? Kde sú? Tam je, ne? Jo. Pekne. To sa mi vôbec nepáčilo. Dobre, to je jedno. A fajne 10 kilovka. To chcete mať na vin. A to je taký lútik. Ešte, že držím. Ďalšie. Poď. Yes! Yes, moje auto je naspäť. Kde mám moju pumpu? To sa ani srandu nerobí, hej. To sa ani srandu nerobí, že on nezobral, nemal žiadnu pumpu. A tu je. A kde je SMGčko? On mal taký zlý ľud, že rovno on zelenú M-ku a fialovú výjavku. Dobre. No idem po ten drop, alebo... Aha, tu je typek. Moje. Dobre, jo. Aha, koniec reboot. Dobre. Tak a toto je koniec videa. Ak sa ti video páčilo, nezabudni nahodiť like a odber. Vidíme sa pri ďalšom videu a nestalo sa to, čo si myslíš. Čaute.